V nedeľu 14. apríla odohrali muži basketbalového klubu posledný domáci zápas v tejto sezóne. Žiarčania privítali v ZUS aréne vedúci celok prvej ligy. Skupina o 1. až 6. miesto, družstvo ŠKP BBC Banská Bystrica. Favorit Bystrice začal lepšie a prvú štvrtinu vyhralo 11 bodov, 28-17. V druhej štvrtine boli domáci lepším celkom. Dokázali zlikvidovať náskok súpera a dostali sa do vedenia. Druhú štvrtinu vyhral Žiar 24-8 a pred polčasovou prestávkou viedli domáci 41-36. Zápas sa lámal v tretej štvrtine, 3,5 minúty pred jej koncom ešte viedli domáci 49-47. Hostia vyrovnali na 49-49 a keďže domácim sa prestalo dariť strelecky, dostali sa do vedenia 54-49. Tretiu štvrtinu vyhrala Banská Bystrica 20-10 a po troch častiach viedla 56-51. Poslednú štvrtinu vyhrali hostia 27-30 a celkovo zápas 83-74. Najviac bodov za Žiar dali Mokraň 22, Huliak 12 a Supuka 11. Posledný zápas sezóny odohrajú žiarske muži na pôde Bratislavskej Karlovky 27. apríla.